Personálny rozkaz prezidenta Slovenskej republiky číslo 1 zo dňa 5. mája 2014. Podľa článku 102 odsek 1 písmeno H Ústavy Slovenskej republiky a podľa paragrafu 5 odsek 1 a 2 písmeno A zákona číslo 105 z roku 2002 o poskytnutí jednorazového finančného príspevku príslušníkom československých zahraničných alebo spojeneckých armád, ako aj domáceho odboja v roku 1939 až 1945, vymenúvam dňom 6. mája 2014 pri príležitosti Dňa víťazstva nad fašizmom do vojenskej hodnosti brigádny generál, plukovníka vo výslužbe inžiniera Milana Píku, narodeného 28. júla 1922. Personálny rozkaz prezidenta Slovenskej republiky číslo 2 z 5. mája 2014. Podľa článku 102 odsek 1 písmeno H Ústavy Slovenskej republiky a podľa paragrafu 5 odsek 1 a písmeno 2 A zákona číslo 105 z roku 2002 o poskytnutí jednorazového finančného príspevku príslušníkom československých zahraničných alebo spojeneckých armád, ako aj domáceho odboja v roku 1939 až 1945, vymenúvam dňom 6. mája 2014 pri príležitosti Dňa víťazstva nad fašizmom do vojenskej hodnosti brigádny generál, plukovníka vo výslužbe Jana Ilanovského, narodeného 21. apríla 1922. Vážený pán minister, vážený pán náčelník generálneho štábu, vážený pán predseda, vážení páni generáli, vážení novovymenovaní generáli, dámy a páni. Je pre mňa veľkou cťou, že práve v predvečer 69. výročia víťazstva nad nemeckým fašizmom som vás mohol povýšiť do funkcie generálov. Obzvlášť ma teší, že som do tejto prvej generálskej hodnosti mohol povýšiť vás, priamých účastníkov odboja, priamých účastníkov československých zahraničných armád.
to, že ste sa priamo zúčastnili pri potlačaní nacizmu, to dneska všetci vieme oceniť. Vieme oceniť najmä v dobe mieru. No to, že dnes vymenúvam aj činných vojakov do funkcie generálov, svedčí aj to, že ešte stále vo svete je hrozba, voči ktorej sa musíme brániť. Intolerancia, nenávisť a rôzne skupiny ľudí, ktorí nemajú v úmysle navzájom si pomáhať, ale škodiť. Som preto rád, že slovenská armáda plní svoju úlohu nielen doma, v smysle obrany svojej vlasti, ale aj v zahraničných mierových misiách. Som presvedčený, že vy, páni generáli Československej zahraničnej armády, si tu dneska zaslúžite, pretože ste svoju prácu urobili. A vy, novovymenovaní generáli ozbrojených síl Slovenskej republiky, si to zaslúžite preto, že ste doteraz preukázali svoje schopnosti a svoje odborné spôsobilosti na veliteľských postoch. Všetkým vám ešte raz gratulujem, vám prajem veľa zdravia a vám mnoho nových síl do vašej súčasnej a budúcej práce v armáde. Ďakujem pekne.